Tak ho vymeňte. napríklad. Je to jedna z možností a naozaj týchto problémov je tu veľa a nepoznám vo svojom okolí niekoho, kto by to ešte aspoň raz neurobil. Tak ak máte teraz vedľa seba partnera, tak očko mu pozrite vedľa do telefoniku, alebo radšej ani nie. Budeme sa rozprávať o tom, čo všetko to môže spôsobiť, ale budeme sa venovať aj iným témam. Budeme sa venovať dámskym kabelkám, o tom, že môžu byť netradičné a nemusia byť úplne plné. Áno, áno. A môžete si ich vyrobiť aj vy doma a sú naozaj krásne. Tak budeme vás inšpirovať dnes v Telerane, súhlasíte? A nevyžrebujeme hneď? Teraz myslíš? No. Nemám telefón pri sebe, tak musíte ešte chvíľočku počkať, ale oplatí sa rozhodne poslať SMS-ku na číslo 6667 s textom Teleráno, aby ste mohli vyhrať dnes 1000 eur. Dobré ráno. Ja už idem vyžrebovať skoro. Ideš? Tak skoro. Čau. Verím, že nový pracovný týždeň začnete naozaj úspešne, bude krásny, pohodový a prifúka vám iba dobré veci a skvelé príležitosti.